Tehla Porotherm Profi sa stáva čoraz obľúbenejšou medzi stavebnými firmami ako progresívny a univerzálny murovací materiál vhodný pre všetky druhy stavieb. V našom filme si ukážeme, ako v praxi čo najefektívnejšie zúžitkovať jej hlavnú výhodu – absolútnu výškovú presnosť tehly, ktorej ložná plocha je vybrúsená s toleranciou 1 mm. Pre praktický príklad využitia presných tehál Profi sme si zašli do jednej obce pod Vysokými Tatrami, kde z týchto tehál vzniká nová obytná štvrť s typovými rodinnými domami. Ukážeme vám, že systém Porotherm Profi bol vyvinutý pre reálne stavby a nie len pre školiace strediská a že naozaj pomáha výrazne urýchliť realizáciu stavby a evidentne prispieva k zvýšeniu kvality murárskych prác. Budeme spolu sledovať celý proces vzniku hrubej stavby konkrétneho typového domu a upozorníme vás pritom na niekoľko dôležitých momentov, ktoré by vám mali pomôcť podstatne zvýšiť produktivitu práce a skrátiť čas realizácie hrubej stavby. Z typovej rady domov sme si vybrali ten najpredávanejší. Pozostáva z prízemia a obytného podkrovia, má pôdorysné rozmery 8x12 metrov a spolu 155 m2 obytnej plochy. Ak chceme stavať z tehál Porotherm Profi, oplatí sa kvôli ekonomickému efektu myslieť na to už v projekte a prispôsobiť vnútorné pôdorysné rozmery násobkom 125 mm. Dosiahneme tak optimálnu dĺžku väzby bez potreby nadbytočného rezania tehál. Výškovému rastru v násobkoch 250 mm máme prispôsobenú nielen výšku prízemia, ale aj výšku podkrovia a všetkých okenných parapetov. Dôvody si ozrejmime neskôr. Vráťme sa ale na stavbu. Je teplá, ale neskorá jeseň a do zimy už neostáva veľa času. Spodná stavba je pripravená, v mieste budúceho muriva sú nalepené asfaltové hydroizolačné pásy a obizolované sú aj vývody ležatej kanalizácie. Pripomeňme si, že izolačné pásy majú byť o 100 až 150 mm širšie, ako je hrúbka muriva.